Tunel Korbelka bude v prípade realizácie fungovať ako hlavný odvodňovací prvok a významne ovplyvní režim a množstvo podzemnej vody vo Veľkej Fatre, chránenej vodohospodárskej oblasti Veľká Fatra zo zákona. Filozofia nášho boja je taká, že skúsenosť pred 20 rokov s tunelom na Višňové hovorí, že došlo k tým vrtným prácam a vodné zdroje, ktoré tam boli, sa stratili. Povrchové toky na Vrútkach, na Karvaša, Blahovca vyschli, ale tá voda z toho geologického masívu, ktorý bol prevrtaný v množstve približne 200 litrov sekundových, vyteká bez úžitku doteraz do Váhu. Hlavný potok Dzuraňová a Chrapový potok. Ten tunel je razený presne popod tej pramene. A voda padla do tunela a de facto dva potoky vyschli na čisto. Je to nešťastie, ten tunel. No. Koľké roky? 33 rokov. A za 33 rokov už by ho boli cigáni ručne vyštemovali a vyniesli v rúbsakov. Tie pramene podzemnej vody majú takú kvalitu, že môžu byť distribuované priamo v tej kvalite podzemnej vody do distribučnej siete priamo spotrebiteľom. Čiže to je niečo úžasné, že my máme pramenitú vodu priamo vo vodovode, čo ja neviem, iné národy, čo by za to dali. 20 litrov sekundových je významné množstvo pre zásobovanie aj množstva, povedzme 20 000 obyvateľov v nejakom regióne. Tie pramene sú podľa všetkého veľmi staré, lebo sú veľmi stabilné a kvalita vody je stále takmer rovnaká. Chovám tu ryby, mám tu živobytie spravené. Celá moja familia. Ja chovám malé ryby od začiatku. To sa nedá presťahovať, to není maštav, že ju rozoberiem a postavím na novo. Keď príjem o vodu, tak som skončil, to je logická vec. Najprv skončia obyvatelia s pitnou vodou a potom ja s mojím živobytím. To si myslia možno, že majstri v Bratislave, ktorí majú veľké pravítko a kreslia si čiarky po mapách. Ale skutočnosť je niekde úplne inde. Veľký rozdiel je v tom geologickom podloží. Geologické podložie v Malej Fatre na tuneli Dunajskala Višňové je žulové. To znamená, že je stabilné, silné, mocné. Žula je od nepamäti dobrý stavebným materiálom. Vo vápenci, ktorý je nestabilný, drolivý, tak podľa môjho laického názoru takisto sa bude stavať o mnoho ťažšie. Okrem iného mám aj informácie, ktoré mám priamo od pracovníkov, ktorí robili inžiniersko-geologický prieskum. Je jednoznačné, že sú tam rôzne dutiny a krasové útvary. To mám priamo z prvej ruky od chlapov, ktorí to robili. To sa pravdepodobne neobjaví v oficiálnych dokumentoch. Takže ja tak laicky poviem, že budeme ešte stavať tuneli most. Naším takým cieľom je upozorniť alebo ukázať našej vláde, že existuje aj iné riešenie, ako prepojiť Turany s Hubovou, čo sa týka diaľnice D1. Pri povrchovej variante vieme úplne presne, ako to dopadne. A jediné, čo sa tam môže zdržať pri tej výstavbe, je povedzme naša logistika. Ale tá tunelová varianta, tá je nepredvídateľná pre nás, lebo tam to nezáleží od nás, od ľudí. Tam to záleží od toho, čo je v tej hore. A keď robím tunel niekoľko kilometrový, štatisticky si myslím, že neexistuje žiadny človek na tejto planete, ktorý dokáže povedať, že áno, 2 kilometre tunel bude presne takéto zloženie a presne toto nás tam bude čakať. No, tunel Višňové ukázal, že to tak není. Hej, Strečno už neviem, odkedy sa robí. Ty dnes síce dáš nejaký rozpočet, ale ak si skúsený stavbár, tak ty už dopredu presne vieš, že to navýšiš. Na dome sa zarába na zmenách a nie na tom, čo najprv naceníš. No a pri tej povrchovej variante tie zmeny sú minimálne, pri tuneli môžu byť extrémne. Začne sa s nejakou cenou a potom musíme urobiť nový geologický, hydrogeologický prieskum
tam sa platí, potom tam stoja tie zariadenia. No taká vrtná súprava alebo stroje, ktoré stoja a nemusíš ich ničiť a bereš za to peniaze, lebo stojíš, lebo máš prestoje, to je dobrý biznis, nie? Tuto je hladina podzemných vod, tu ide tunel. Oni to musia odvodniť, lebo tam je 0,6 atmosféry tlak na ten tunel. Tak som vedavý, aký materiál im 0,6 atmosféry vydrží tlakovú vodu. Čiže odvodniť to musia, keď odvodnia 6 metrov, tak všetky pramene, ktoré sú na úrovni tých podzemných vod, budú suché. Lebo tam nemajú vodu. Je to jednoduché. A znížia samozrejme zásobu v celom tom kopci, kaďal to ide, lebo však ja som videl ten kopec, kaďal ide. Oni chcú rozvrtať celý kopec. A už som hovoril aj, prečo ste to neurobili v galérii. Normálne v galérii po obvode toho masívu. A je to vybavené, tak ako strečno. Prečo tam toľko mudrujú a toľko sa všelijaké tí geológovia skáču, keď mohli urobiť galériu dole, 10 metrovú, hore vybetonovať a skaly padajú koľko chcú. Je to vyriešené. Nie. Raz budeme, a za 5 rokov, keď tam nebudú sa to znova robiť. To uvidíte. Vy sa toho dožijete. Ja už dúfam, na niektoré chcem vidieť. To jazero je tu. Potom tu ide tuto, ako to bolo vyrúbané tadiaľ, to tu, popri váhu. Tu sme včera toto filmovali. Tuto to ide po tej lúke. Odklon proti zosuvu. To je táto fialová. Môj postoj, veď ja polujem v Turánoch, v Šutove, poznám tých chlapov. Prvá vec, ten lom v Šutove není vôbec zosuvné územie. Ten chlapík, čo mal akože ťažobné povolenie na ťažbu toho štrku, on miesto toho, aby robil terasy a ťažil, tak on podkopával bravo. A jednoducho, veď to bolo úplne normálne, že sa to zosunulo. To není zosuvné územie, to sa zosunulo, lebo to on podkopal. Tou nesprávnou ťažbou, ktorú urobil. Takže oni mu to vlastne vtedy zastavili a jednoducho, že zastabilizovali, nič nezastabilizovali. Tak, ako sa to zosunulo, tak to je. A už iný variant, vykúpené pozemky za ťažké peniaze. Veď Šutovci oslavovali celá dedina, veď oni prišli k brutálnemu balíku, tam sa to predávalo, vykupovalo za perfektné peniaze. Tam to oni ako v Intravilani. A krásne úživý variant by vyšiel vonka z Turca, prešiel vlastne už na Liptovskú stranu. Krásne by to vlastne išlo v tom Slave. Tam už boli tie zemné práce započaté. Áno, áno. My sme to všetko prešli. A toto som hovoril na všetkých stretnutiach. Prosím vás, nech tam ide niekto, nech sa pozrie, že to nie je zosuvné územie, nech sa pozrie kde, nech prídu pozrieť na tie bloky a rastlinky a nech vyhodnotia, že to je na 3 metroch štvorcových. Nie, tam už také pravičké. Len viete, vrtať tunel je úžasný projekt, nie? V tej variante povrchovej tam teda tvrdia, že prídeme o to nejaké rašelinisko, o ktorom ani neviem, či vôbec z Krpelian alebo zo Šutova, alebo takto niekto vôbec vedel. Určite ochranári majú na to iný názor, ale dobre, však je to katastrofa nejaká, určite je to nejaký problém pre prírodu, lenže tu robia tunel cez horu. Aj podľa oficiálnych štúdií tá voda zmizne a teraz je otázka, keď tu klesne voda o 10, 20, 30 metrov, ja neviem, koľko to malo byť metrov? Cez 20. No, tak čo zmizne s tou vodou? Však tu v podstate tu sú tiež rastliny, zvieratá. To nikomu nevadí, že tu zmizne na celej velikánskej hore klesne 20 metrov hladina? Takže ich nezaujíma podľa mňa ekológia absolútne. Tam neverím tomu, že niekto nemôže v noci spávať kvôli tomu, že Ježišmaria, tam ide rašelinisko zmiznúť, tak ideme radšej urobiť tunel. Určite nikto nemá takéto obavy z toho. Ja som presvedčený o tom, že tam ide úplne o niečo iné a ja to takto poviem, že tam ide o... I napriek tomu, že minister dopravy Eršek v roku 2016 mal stavebné povolenie a súhlas Európskej komisie na výstavbu diaľnice bez tunela Korbelka mimo zosuvného územia, pozastavil to a zároveň požiadal o nové posúdenie EIA, čím sa to všetko predĺžilo a tento proces takto trvá dodnes. Zákon číslo 305 z roku 218 chráni prirodzenú akumuláciu podzemných vôd tým, že vyhlasuje chránené vodohospodárske oblasti a presne takáto sa nachádza tam, kde je ten tunel Korbelka plánované realizovať.
Projektová dokumentácia, ktorú si investor vypracoval, sama pripúšťa, že teplička 1-2 dôjde k ohrozeniu. U vodárenských zdrojov kopa Rojkov Fatra dôjde k závažnému ohrozeniu a Korbelka bude zlikvidovaná. Rozsah nie je vopred známy, pretože inžiniersko-geologický prieskum, ktorý bol vykonaný, nemal dostatočný počet tých prieskumných bodov, aby dokázal zvážiť mieru závažnosti poškodenia. Nemôže počítať s rôznymi tektonickými zlomami a tou geologickou štruktúrou, kde bude ten tunel realizovaný. Táto stavba je v rozpore aj s vodným zákonom 364/2004, kde sa hovorí, že musí byť vopred vykonaná prieskumná činnosť, ktorá dokáže, či bude akumulácia podzemných vôd poškodená alebo nepoškodená. A keďže z tohto prieskumu vyšlo, že môže dôjsť, respektíve vyslovene, že bude poškodená, tak okresný úrad so sídlom v Žiline vydal výnimku z tohto ustanovenia paragrafu, aby sa tá realizácia toho tunela mohla konať. Napriek odvolaniam všetkých dotknutých obcí, miest a iných inštitúcií Ministerstvo životného prostredia tieto výnimky schválilo. Prečo potrebujú výnimky, keď sú presvedčení, že nič sa nestane? Výnimka sa udeľuje, keď je nepriaznivý stav preukázaný v posudzovaní vodných útvarov. A pretože posudzovanie vodných útvarov nebolo spracované, tak neviem, na základe čoho okresný úrad vybral tento variant ako nepriaznivý. A práve v tom je to nešťastie, že tu si orgány štátnej správy protirečia v rozhodnutiach. To sú také veci, že tu si štát robí, čo chce, s prepáčením z huby zadok. Keď sa tam tá voda objaví, pýtam sa, odborníci, čo projektovali Dubnú skalu, boli lepší od vás alebo horší? Ticho bolo. A ja som bol za tunel, tiež. Mne to bolo jedno, aký bude variant. Ale keď som sem prišiel, len blbec nezmení názor. A odborné argumenty sú jasné. Tu je to napísané. Vidíte? Tuto je môj článok. Tunel Korbelka bude drahší približne v ideále bez rizik o 500 miliardy eur. Plus prevádzka, náklady na prevádzku budú každý rok väčšie ako na povrchový variant. Vyvolané investície na nové vodovody zaplatia podnikatelia a občania nepriamo cez poplatky a dane. Tie vyvolané investície na nové vodovody sú pre Turiec, Oravu aj Liptov. Mnohokrát sa spomína, že len Turiec. Tunel Korbelka ohrozí existenciu malých stredných podnikateľov. Odškodnenie nenavrhujú. To budú ďalšie nové náklady. Len si myslíte, že je ešte nejaká sila toto zmeniť podľa vás? Kým tam nie je vrtná súprava, tak si myslím, že vždy je nádej. Idealisti môžeme byť. Ten idealizmus je krásna vec. Naša posledná nádej ešte je správny súd a jeho rozhodnutie, že celý tento proces bol v rozpore s našimi zákonmi a smernicami. A ak správny súd nerozhodne náš prospekt, tak úplne, že posledná inštancia sú európske inštitúcie. S tou prírodou je to tak, že keď tú prírodu nejako poškodíš čímkoľvek, nejakou katastrofou, aj veľkou, ja neviem, v Taliansku Etna vybuchne, tak tá príroda vždy si nájde cestu, ako sa obnoví na tom istom území. Aj pod tou Etnou vždy tie stromy vyrastú. Tá láva ich zničí, ale vždy nakoniec vyrastú. Ale tu urobíme dieru a je koniec.